OK, čau, vítajte pri našom videu. Dnes tu máme video 3 Call of Duty Warzone. Samozrejme, nie som sám, som tu s Romanom. A v dnešnom videu sa ideme pozrieť na miesto, kde by sa mal nachádzať blueprint. No, uvidíme, som na to veľmi zvedavý, ako môžeme vidieť, rovno máme novú mapu. Prizónka sa nezmenila a inak na prizónke je také ona, LMGčko. Mne sa to zdá, keby sa tu niečo úplne prerobilo, fakt, že úplne. Aj grafika. Trošku, že je taká, jak keby farebnejšia. Rýchlo. Zachránil si mi prdel, ďakujem. Ale to je LMGčko, to nie je blueprint? No. Oh shit. Hovorím LMGčko, ale to je blueprint na LMGčko. Ježiš. OK. Blueprinty tak hneď na ona, hneď som skapal, takže môžem to v tom videu, návod? Není. Enemy spotted. Ani to proste iba ukážu, že kde to je. Mám zlý scope na tej karte. Aká? Ja to mám na pixlo. Ale parajú s nami. Nemáš ísť do riti? Poď rýchlo, zvršil. Poď. Oooo. A podrž ho, ne? Podrž bočnú šipku. Ľavú šipku. Oh my god. Pek. Tohle. Dám jeden. Kámo, ale je to slabé, jak se vyňa. A, tri harder. Ticho. Pojdu ti, zo zadu ale. Dobrá, druhý. Kúda, máš i všetky? Myslím, že hej. Stále slabá zbraň. Alebo ide iba o aim. Aj aim. Je tam téme aim, no. Kill ďalší. Tam ide na druhé poschode, ide na druhé poschode. Tak ale ideme si po nich, ne? Ideme? Divočákos, jo? Je, vidím ma. Je tu vonku. Ide ti dnu. Ja som dostal snipe z veže. Roman? No, musíš ísť na dom. Snažím sa. Fúha. Ja som, vieš, ak išiel, ja som išiel úplne to. Na... Let's go. Inak tu máš ten farsa, mi zdá. Ja ho mám? Ne, to je rámka. Sám je taký, že mám to... Ne, nešiel by som hore. Prečo? Lebo sniper z veže. Koľko sme mali najlepšiu vozičku, Luky? Koľko ľudí ešte? Dvaja? Hej. Predo mnou. Kokos, poď. Rýchlo. Môžeš ma. Poďte. Ale ty musíš prísť sem dole, ja to napriem. Len si. Oni žiť, poď. Sám je taký, že mám to. Nešiel by som hore. Prečo? Lebo sniper z veže. Kde je? Sniper z veže. Ja nemám sniperku ani nič na diaľku. On tu leží za tým. Vytuchný dýno. Jo, hitujem ho, crack, down. Bravo. Ďalší skáče tam, poď. Tam skáče. Poď ho reznúť. Dávam si nebula roundky a strieľam. No. This is not okay. This needs to stop now. Ani hit som mu nedal. Ďalší, oni sa rezli, fakt. Kamo, ani hit im nedávam. Takže teraz ich tu vytlačíme. Nie. Favorite. My zomrieme na cluster? Ne. Oni sa hore dostanú iba cez schody. Kryl by som schody, keď skončíme na strch. Wow. Dobre, poď. Jeden zomrel. Už je jeden iba. Neviem. Počkaj, hard. 17 metrov, on je v tomto dome. Mám ho.
Let's go! Dobrá, Roman. Kámo, hneď takto win? Nehovor. Nehovor! Hneď druhá, tretia hráčikov. Poď, dobrý, dobrý. Počkaj. Pozrieme si ešte ukážku, nie? Jak ideme hore. Dobre, ja som tam. Toto sranduješ, let's go! Dobre, takže toto je koniec prvej časti z tohto videa. Ak chceš pár 2, tak určite daj taký obrovský like, bráško, na toto video. A napíš mi nejaký komentár pod video a z Warzone budú takéto kratšie, zabavnejšie videá. A no, takže my sa vidíme pri part 2 alebo pri inom videu. Takže, zatiaľ čau!